Počúvate Pálenicu Borisa Filana, program s tými a o tých, ktorým to páli. Keď sme takto spolu medzi štyrmi ušami, prezradím vám, čo robím, keď už mi všetko lezie na nervy. Zatvorím oči a do pomyselného okienka si ako na orloji namiesto nás Slovákov postupne vkladám rôzne národy. Zvažujem, ako by sa mi žilo medzi nimi a s nimi. Tak napríklad Rakúšania. Ja milujem Viedeň, obdivujem ten ich poriadok, ale žiť s nimi by som teda nedokázal. Maďari? Výborná kuchyňa, skvelé nadávky, ale žiť tam, všemi kýpen. Nemci? Tak to auch keinen Fall. Česi? V Prahe som kedysi skúšal zostať, ale po roku som ušiel, vrátil som sa domov. Američania? No way, never. Kdeže? Spomínam si, ako sa pohoršovali, keď som si vyfúkal nos do látkovej vreckovky a nie do papierovej. Tak s Rusmi? Ni za što. Takže sám seba dokážem presvedčiť, že osud mi doprial žiť medzi tými najlepšími. Ako aj nedávno. Zistili sme, že potrebujeme lavičku pred dedinský dom. Kým sme sa rozhýbali, vyleteli ceny do neba. Obyčajná lavička stojí 2-3 stovky plus dovoz. Vybrali sme sa s manželkou na cestu a z Bratislavy nám do auta zavolal náš syn Oliver. Zistil, že by sme sa mohli zastaviť v takom neštandardnom obchode. Na ľavej strane cesty spoznáme to podľa veľkého nápisu. A naozaj po 2 hodinách sme dorazili k veľkému domu, pred ktorým okrem iného ponúkali aj záhradný nábytok. Zaparkoval som pred vchodom a na dverách som videl uvedené otváracie časy a pokyn, aby zákazníci zvonili. Zvonil som dlho. Zoznámil som sa s takým sympatickým psom, ale majiteľ sa neobjavil. Všimol som si, že pod otváracími hodinami je aj uvedené číslo mobilného telefónu. Zavolal som a ozval sa mi hlas morského piráta. Haló, dobrý deň, sme pred vašim domom, chceli by sme si kúpiť lavičku. Nuž to asi ťažko. Prečo ťažko? Lebo ja som v Banskej Bystrici. Ako v Bystrici? A čo sa vám mám ja čo spovedať? Mohli ste nechať aspoň odkaz, kedy sa vrátite. Nuž a kvôli vám budem celé dni trčať doma. Počúvate sa, čo hovoríte? Predstavte si, že takto by som odpovedal ja vám. Nuž, povedal by som, že vy ste riadny darebák, ale ja od vás nič ani nechcem. Už ani ja od vás. Iba by som vám rád povedal, že vy ste... A to, čo som mu povedal, nemôžem v pálnici zopakovať. Ale musel som to zo seba dostať. Ak by si to chcel dať za klobúk, potreboval by mexické sombrero. Moja manželka nemá takéto výbuchy rada, ale uznala, že teraz mám pravdu. Znechutení sme nasadli do auta, rozhodnutí, že sem sa nikdy nevrátime. O 2 hodiny mi prišla na mobil SMS-ka. Ten muž ma spoznal podľa hlasu, písal. Pán Filan, hlboko sa vám ospravedlňujeme za komplikáciu, ktorá vznikla a okamžite zjednáme nápravu. Viem, že to nepotrebujete, ale z úcty k vám a k palnici máte u nás všetko so 45% zľavou, nech to stojí, čo to stojí. Po prvom prečítaní som si povedal, že nikdy. Ale ja som človek dohody a odpúšťania. Cez noc zo mňa hnev vyprchal a tak som poslal správu, že teda prídeme. Hneď prišla odpoveď, aby som si zobral šoféra, lebo my dvaja si spolu vypijeme. Majiteľ nás privítal radostne. Mám aj spoločnú fotku, vyzerá to, že pred tým domom sa bratajú 2 skrine. Ja som tá menšia. Lebo ten človek má sebavedomých 160 kg. Včerajšok sme ani nespomenuli. A hneď sme si potýkali. Povedal mi, že 20 rokov nepil a už vie, že to bol stratený čas. Ľutoval, že si spolu nedáme a dal nám zo svojej pivnice drahé španielské víno.
Polo zadarmo nám predal lavičku, na ktorej sám sedával. Mala jednu výhodu. Mohol som si byť istý, že aj mňa unesie. Nakoniec nám ju naložil do svojho auta a doviezol až pred náš dom v Lopeji. Tam sme sa so slzami v očiach rozlúčili a slúbili sme si, že navždy zostaneme v kontakte. Predstavte si, že potrebujete lavičku niekde v Rakúsku alebo v Nemecku. Idete do predajne, vyberiete si, zaplatíte neznámym ľuďom a odídete. U nás k takejto útulne používanej lavičke dostanete emóciu, príbeh a získate verného kamaráta na celý život. Kto by chcel žiť niekde inde? Lavička zalúbený. V minulosti bol svet technicky oveľa zaostalejší, ale oveľa, oveľa krajší ako ten náš dnešný. 19. marca roku 1856 nočnú Bratislavu prvý raz osvietili pouličné plynové lampy. Na našej ulici boli tie lampy veľmi dlho. Jedna stála rovno na rohu chodníka oproti cintorínu. Bola ako maják v asfaltovom mori, ako kvet s kovovou stonkou a skleneným okvetím, alebo ako skleníkový domček na stračej nôžke. Železná modlivka nábožná, ktorá večer čo večer požierala stovky nočných motýlov, múr a múšiek. Alebo secesná jednonohá dáma v úzkej kovovej sukni s venčekom okolo drieku, od ktorého stúpalo jej štíhle železné telo až ku kovovému náhrdelníku. Celkom hore dôstojná hlava, korunovaná nádherným vznešeným klobúkom s čipkovanou striežkou. Plynová lampa bola krásna a útulná aj cez deň. Aj preto, že bola vylepšená a skrášlená až k dokonalosti. Stojatá aj nástenná na múre pôsobila v meste ako umelecké dielo. Už končila, bola na vymretie, posledná svojho rodu. Keď sa zotmelo, nastal čas pre lampára. My sme ho už čakali, stali sme kúsok od lampy a pozerali sme sa, ako zažne náš uličný večer. Lampár chodil na ťažkom pomalom bicykli a mal na ňom pripevnený dlhý pevný drôt s háčikom. V plynovej lampe bol venček z keramických pančušiek, ktoré vyzerali ako biele sieťkované klobučiky. Zapaľovali sa potiahnutím drôteného oka. Lampár zastal a oprel si bicykel o lampu. Zachytil drôt o úško a jemne s citom potiahol. Pár sekúnd sa nedialo nič, iba syčal plyn. Zrazu pančušky zrúžoveli, ale iba tak, ako lupenie jablone. Potom sa rúžová nadýchla, stala sa sítou a prechádzala cez žeravo červenú k planúcej oranžovej. Tak asi vyzeralo slnko, keď rozkvitlo, také energie má dieťa, keď sa narodí. A zrazu v okamihu sa žeravá pančuška zmenila na svetlo. Naokolo sa nečakane zotmelo, lampa stratila kovovú hmotnosť a iba vysoko nad chodníkom sa vznášal žiarivý domček. Svetlo sa z neho šírilo, vytekalo a vyžarovalo do útulného krúhu. Svetlo plynovej lampy nebolo biele, oslňujúce, odhaľujúce. Jeho biela bola žltkavá, mäkká a vľútná ako ľahučká mamina deka, bola ako dužina jablka, ako hodvábne závoje, ako vznášanie sa v mede, alebo ako svetlo vo víne. Poviem to takto, vo svetle plynovej lampy by ani žena celkom bešiat nevyzerala náha. Ako píše Jaroslav Seifert, bola by svietlem odena. Svetlo plynovej lampy sa nepokúšalo nahradiť deň, skrašľovalo večer. Pohľad na poľnú ulicu osvetlenú plynovými lampami bol rovnako nádherný ako západ slnka na Bali, ako viktoríne vodopády alebo ako rozkvitnutá podtatranská lúka. Plynová lampa v tej tme stvorila svetelný ostrov, azyl pohody a srdce večera. Pri plynovej lampe sa stretli páriky, pokecali si pod ňou susedia, navešali sa na ňu decka a unavený cyklista si o ňu oprel bicykel, zapalil si cigaretu a vypúšťal k hviezdam dymové správy ako opustený Indián.
Mesta osvetlené plynovými lampami boli oveľa divadelnejšie. Každá ulica, každý kút vyzeral ako dekorácia na veľkú operu, ako scéna pripravená na áriu alebo na tragédiu, ktorá nekrváca. Plynové lampy boli orientálne majsterky tieňov. Maľovali na dlažbu, na múry a na biele plátna natiahnuté na ráme večera noci predĺžené siluety ľudí a predmetov. Hrali s nimi viktoriánsku tieňohru. Plynové lampy poskytovali starému svetu krásu, pohodu, prepich, pomoc a svojský štýl. Toto mal asi na mysli Pán Boh, keď pomerne nedávno povedal: buď svetlo. Plynové lampy blízkajú z modravých tiel. Moji starí rodičia bývali v Mlynskej doline v Jozefskom mlyne, tam, kde potom stála výšková budova Slovenskej televízie. Predtým tam boli vinohrady a detinsky pôsobiaca úsadlosť. Naši aj susedia mali svoje záhradky, chovali prasce, hydinu a mali kone. Môj starý otec sa zaujímal o všetko nové vo vede aj v technike. Ako dieťa som bol pri tom, keď si vlastnoručne vyrobil rádio prezývané Kryštálka. Vodu tam všetci čerpali zo studne. Môj starý otec bol vyučený mesiar, ale keď si naši prerábali staré kancelárie na byt, spravil nám všetko. Bol zručný elektrikár, murár, inštalátor, stolár, maliar izieb. Vedel o všetkom niečo a o mnohom všetko. V Jozefskom mlyne som zažil, ako sa dá spokojne žiť so studňou na dvore, pri peci, pri sviečkach a so spoločným záchodom na studenej chodbe. Je to ťažké uveriť, ale väčšina sveta tak žije dodnes. Môj starý otec sa narodil niekedy okolo roku 1900 a teraz, iba o dve generácie neskôr, som ja jeho vnúk obklopený energiou a prístrojmi, o akých sa ešte nedávno nikomu ani nesnívalo, že raz budú existovať. Počítače, prehrávače, televízory, programovaná práčka, sušička, vysavač, klimatizácia, elektrický mlynček na kávu, mixer, hriankovač, mikrovlná rúra, chladnička, odšťavovač, šľahač, feny na vlasy, elektrická kefka na zuby a ja neviem čo ešte. V pracovni mám na stole výkonný komputer, menší ako dve škatulky cigariet, kvalitný monitor a reproduktory. O ničom z toho neviem, ako to funguje a ani ako by sa to dalo opraviť, ale v pohode. Keď sa niečo pokazí, stačí si to kúpiť znova. Nie preto, že by sa to opraviť nedalo, to je výhovorka, ale preto, že nemám chuť priznať, aký som hlúpy, lenivý, bezmocný a zaneprázdnený. Kupujem si nové veci preto, aby sa o mojich nedostatkoch okrem mňa nikto nedozvedel. Ja s pocitom, že som hlupák, pokojne dokážem žiť. Ale nesmú to vedieť o mne ostatní. Je taká kniha od Marka Twaina, kde sa Američan ocitne na dvore kráľa Artuša. Svoje vedomosti z modernej doby využije na to, že vyrobí strelné zbrane a porazí celé rytierstvo. Zo mňa by nedostali nič. Napríklad, Rímanov by mohlo zaujímať, čo my vieme o puškách. Ale dokázal by som pušku vyrobiť? Dokázal by som sa vytasiť s kalenou oceľou a strelným prachom? Čo by som im asi vedel vysvetliť, keby som začal popisovať, že máme mobilný telefón? Ja ani neviem, z čoho sa vyrába želatína. Vraj z dakej krauskej nohy. Lenže z ktorej časti a ako to odtiaľ dostať, to netuším. Ja neviem ani, ako sa robí oheň. Jedno je isté. Ak sa nechcem pred našimi predkami úplne znemožniť, mal by som byť rád, kde som a nikam sa nevracať. V 60. rokoch sa vyrojili knihy a filmy, ktorých dej sa odohrával v budúcnosti. Tá budúcnosť bola plná technických noviniek. Ľudia vo vzdialenom roku 2000 už bežne lietali na mesiac, choroby boli vyliečené a život nám spríjemňovali roboti. Niektorí boli ešte ťarbaví, ale predpokladalo sa, že raz budú na nerozoznanie od ľudí. Už boli pripravené zákony robotiky, ktoré sformuloval spisovateľ
Isaac Asimov. Robot nesmie ublížiť človeku alebo svojou nečinnosťou dopustiť, aby mu bolo ublížené. Robot musí poslúchnuť človeka okrem prípadov, keď je to v rozpore s prvým zákonom. Robot sa musí chrániť pred poškodením okrem prípadov, keď je to v rozpore s prvým alebo druhým zákonom. Zákony pre robotov boli pripravené, iba tí roboti akosi meškali. Ale zdalo sa, že je to iba otázka času, kedy sa v medicíne, v doprave, v školstve a najmä v kozmonautike všetky problémy vyriešia. Boli sme s manželkou na dovolenke v Chorvátsku a v letnom kine premietali film Mad Max s Melom Gibsonom v hlavnej úlohe. Čudný film, na moju dušu čudný. Tiež sa odohrával v budúcnosti, ale tá budúcnosť nebola žiarivá ani technicky dokonalá. Podľa filmu Bláznivý Max bol svet v budúcnosti po vojnovej apokalypse. Po zemi sa pohybovali otrhané pozuby ozbrojené bandy, ktoré medzi sebou bojovali o potraviny, o vodu a o strelivo. Veľké otrieskané vozidlá neboli poháňané vodíkom ani elektrinou. Mali silné benzínové a naftové motory a pohonná hmota mala cenu zlata. Všetko bolo rozbité, zbombardované, kontaminované, zničené. Tam, kde podľa reálnych predpovedí budúcnosti malo byť porozumenie, láska, zdravie, dokonalý poriadok, mier a technická dokonalosť, bol vo svete bláznivého Maxa chaos, zmar a nenávisť. Choroba, všade prítomný strach a strata dôstojnosti. Nebyť neuveriteľne sympatického Gibsona v hlavnej úlohe, boli by sme z toho premietania predčasne odišli. Bola to blbosť. Tí tvorcovia sa istotne mýlili. Budúcnosť nikdy nebude taká, akú si oni zdrogovaní vymysleli. Po rokoch som si spomenul na jeden Aškenáziho príbeh. O chlapcovi, ktorý tvrdil, že sa pozná s pravdou. Nakoniec ju našiel, sedela na dvore rozpadávajúceho sa domu. Bola bielovlasá, vráskavá, zúbožená. Chlapec bol zaskočený, nevedel, čo má povedať kamarátom. Vždy im tvrdil, že pravda je mladá, krásna a mocná. Vieš čo? Oklam ich, poradila mu pravda. Je to kruté, ale ani budúcnosť už nie je taká, ako bývala. Mojím dnešným hosťom je novinár Ondrej Macko. Dobrý deň. Dobrý deň, prajem všetkých, pozdravujem. Pán Macko, vy ste v Palnici po 3 rokoch. Sami sme sa čudovali, že už ubehlo toľko času. Vy ste mi povedali, že vy máte 2 životy. Život dospelého a život tínedžera. Tak. Ten dospelý medzi tým omladol a tínedžer dospel? Dá sa to tak povedať. Lebo aj tí ľudia, pre ktorých píšem alebo tvorím obsah, dosť často robím videá, tak aj oni už dospeli a ja ich nasledujem. Moji fanúškovia žijú v istom veku a to znamená, že to moje druhé ja, to mladšie, to postupuje o veku ďalej, no a snažím sa v prípade toho svojho skutočného veku minimálne sa udržať na tej úrovni, ako som bol pred 3 rokmi. Vy ste známy ako muž z Levíc. Mali ste perfektne vymyslené, ako spojiť dopravu vlakom so svojou prácou. Vlaky sa odvtedy zrýchlili, alebo idú po starom? No, ja chodím na južnej trase. Ľudia, ktorí cestujú vlakom, tak to vedia, že to je to najhoršie, tak povediac. Severná trať, to znamená smer Žilina, Košice, tam sa všetko modernizuje. Teraz sa začína modernizovať južná trať, ale zatiaľ je to tak, že veľkú časť svojej trate prejdem náhradnou autobusovou dopravou, inými slovami prestúpim do autobusu. A to pre mňa znamená, že z hodiny 20 oficiálnej sme predĺžili ten dojazd na hodinu 50. Má to obrovskú výhodu, že ten vlak chodí do Bratislavy presne, čo sa vtedy nikdy nestalo predtým. Vaša cesta sa o hodinu predĺžila, ale pracovať v autobuse, to je asi iná káva ako vo vlaku. Veľmi správne. Tam človek nemá to pohodlie, není tam ten stolík a není tam ani ten internet, takže musím, teraz už viem, ako kde všade je mobilný internet po ceste autobusom. Ideme cez Podhajsku, to je veľmi známa oblasť, spojené treba s nejakým mŕtvým morom a už viem veľmi presne, kedy môžem poslať mail a kedy by som nemal posílať. Mám taký Pavlov reflex, že keď prichádzam do tej časti, keď je pokrytie mobilného signálu, tak vtedy viem, že teraz musíš poslať, lebo iná šanca nebude. Vy ste sa vynašli. Máte motorku,
a na nej ste vraj lepšie spojení s prírodou. Ale to by chcelo už mať počítač v hlave, aby ste mohli pracovať po ceste. No, dneska je to tak, že aj autá, ale aj motorky sú, to je taký mobilný počítač na kolesách, dá sa povedať. To znamená, že je tam niečo takého, že ja viem napríklad, viem, že kto mi poslal mail, vidím to, len na motorke, na rozdiel od auta, keď to tak poviem, tak v aute máte tú možnosť, že si, nie je to celkom povolené, no ale proste sem tam pozrete na to, že vám kto poslal, ale ak to urobíte na motorke, tak prídete na to, že vám zadok stisne a už to druhýkrát nebudete robiť. Vy sa prakticky nemeníte, vychádza z vás taká pozitívna mladická energia. Ale všimol som si, že ste trošku zmenili účes. Vyzeráte ako muž, ktorý kráča proti prudkému vetru. Aký ste motorkár? Proste žil som takedy v tej dobe, že som mal 350, keď som mal treba až 18 rokov a to som si myslel, že mám najlepší stroj na svete a vtedy to aj bolo v rámci Československa vtedajšieho. Vedel som tú motorku opraviť, keď sa hocičo stalo, pri priekope som vedel urobiť treba z generálku. Vedel som, že sú len dve možnosti, buď není čo zapáliť, alebo není čím zapáliť v prípade benzínového motora. Buď je niečo s karburátorom, alebo so zapalovaním. No a to, na to som mal všetky veci zariadené, takže keď sa niečo stalo, ja som zastal, pol hodinu sme išli ďalej aj s vymeneným piestom, alebo teda takou väčšou opravou. Dneska, keď prídete do servisu, tak tam bude hrať klavírista, výťahovú hudbu, dostanete kávu zadarmo, čo je super, ale prídete s tým, že o 3 týždne bude váš termín, keď vám to budeme môcť opraviť. Dneska to proste takto funguje. Takže ja som taký motorkár, že sa snažím aj dneska čo najviacej zahlbiť sa do vnútra tej motorky. Dnes je všade plno ľudí, ktorí o jednoduchých veciach hovoria zložito a nezrozumiteľne. Vy ste muž, ktorého platia za to, že o zložitých veciach hovorí jednoducho. Myslí si to aj vaša manželka? To neviem, či hovorím, lebo ona mi hovorí, že doma som iný, ako vtedy, keď pôsobím treba v televízii alebo v rozhlase. Tam sa snažím vysvetliť tie veci tak, aby to každý pochopil, ale doma mi nejako už neostáva na to energia, takže tam to nejako až tak nevidno a toto som zo párkrát už počul od nej, tak sľubujem, že to skúsim trocha vylepšiť. Doma nikto nie je prorokom. U nás, keď je rodinná debata o filmoch a televíznych programoch, moje informácie a názory nemajú žiadnu váhu. Ste v rodinnom kruhu uctievaní ako ITčkový guru? Toto sa tiež nedá celkom povedať. Keď není na blízku môj syn, ktorého som od nepamäti viedol k tomu, aby teda bol taký ITčkový guru a na všetky také bežné veci na ňo nechávam, tak ešte predtým som bol taký človek, ktorý sa do všetkého, tak by som povedal, v tejto oblasti strkal. Dneska som tak, že mám skorej také veľtržné znalosti. O všetko viem, ale ako reálne to urobiť, no musím byť k tomu donútený, potom to nakoniec urobím. Ja u svojich synov nemám rešpekt, lebo vo všetkom okolo počítačov a hier zaostávam o 3 levely. Iba raz za čas na chvíľu mám rešpekt, keď sa vrátim zo stretnutia s vami a referujem, akú máte novú výzbroj. Mobilné telefóny dospeli a dostali sa do obdobia, keď si našli svoju veľkosť, výkon aj ponuku. Ale vy ste vždy o krok 2-3 vpredu. Čo má teraz vo vrecku taký mužakovi? Skladací mobilný telefón. To je dneska, tak povediac, katalizátor. To je krásne slovo. Vývoja, to znamená niečo, čo si viete, no, ako by som to povedal. Vtedy, keď chcete, aby to bolo veľké, tak to otvoríte a vtedy, keď chcete, aby to bolo malé, tak to zatvoríte a nosíte to vo vrecku. Takže takto z vonkajšieho pohľadu je to pekne povedať, že teda má to taký krásny význam. Prišli na to aj tí výrobcovia a preto nasadili latku hodne vysoko cenovú. A zároveň osobne si myslím, že ten software, ktorý je v tom, ešte trocha nevie o tom, že takéto možnosti sú. Takže nie je to celkom využitý potenciál zatiaľ. Rád to nosím so sebou, ale tak povediac, aj sa vrátim k tomu neskladaciemu telefónu. Skúsme povedať výhody a nevýhody tohoto vášho čuda. Čuda. Moje čudo. Mám, vtedy keď to otvorím, tak mám naozaj veľký displej. Nechcem to veľmi hovoriť, ako takto povedzme, že je to tablet. Vtedy keď to otvorím, je to tablet a môžem si pozerať trebárs, to veľmi často robím v tom vlaku. Môžem si lepšie sa orientovať v mailoch. Na jednej strane mám prijaté maily, na druhej strane, čo obsahujú tie maily. To je tá výhoda. Keď to zatvorím, tak není to až také tenké, ako som si ja takedy predstavoval. Jednoducho, no, ak by som to tak povedal,
trocha žartovne, som väčší chlap, keď to mám vo vrecku, pretože to dosť to vidno, že je to také hrubšie v tomto prípade. Je to cesta do budúcnosti? Určite je to cesta do budúcna, ale neviem, či tento konkrétny koncept. Osobne si myslím, že to musí prísť do takého stavu ani nie skladacieho, ale skorej takého vyrolovacieho. Vtedy, keď je to malé, aby to bolo naozaj malé, a vtedy, keď je to veľké, aby to bolo naozaj veľké. K elektromobilom sa ešte vrátime. Ale pri rozhovore o nich ste ma nadchli jedným veľmi presným výrazom. Povedal som vám, že som sa náhodou dostal do jedného vozidla známej značky. Prekvapilo ma, aká vysoká cena je to, ale najmä, čo tam vnútri všetko bolo. A vy ste použili výraz, ktorý je presný. Nazvali ste to bižutéria. Presne, skvelý výraz. Čo je bižutéria na týchto nových mobiloch? Bižutéria je samotný ten koncept zatiaľ. On to pekne vyzerá, láka to pozornosť. Aj vy ste si všimli, že to mám. No, jednak som to teda tak postrčil na ten stôl, keď sme pili kávičku, aby sa to nedalo prehliadnuť. Ale jednak bolo jasné, že na to zaveriete. Proste púta to pozornosť. Ale zatiaľ to není ešte celkom to, čo by som chcel. Je to dosť ďaleko, krohkám šťastím, ale ešte nie som celkom uspokojený. Drahá bižutéria. Drahá bižutéria, pliešky. Prosím, nervové sanatórium, pilne. Haló. Rozprávam sa s novinárom Ondrejom Mackom. Pán Macko, mám pocit, že tá sieť 5G niekde zamrzla. Rozmrzne, alebo si na ňu ešte počkáme? No, 5G, to mnoho ľudí teraz spomína, aj videl som dokonca petíciu proti 5G a podobne. Nechcem to tu nejako hodnotiť, určite nelieči, ale nemyslím si, že by bola nejako viacej škodlivá ako iné siete, ale v poriadku. 5G je vo veľkých mestách dneska, kde to má reálny význam. Bratislava, Žilina, Košice, Nitra. Ale rozširovať to tak, že budete mať mimo tých miest, by pre operátorov znamenalo postaviť BTS-ky, to sú tie také vysielacie stanice, kde sú také tie taniere. Na vysokých budovách to býva veľmi husto. A aby sa to oplatilo, tí operátori aj na Slovensku by sa museli dohodnúť, že keď už raz postavíme tú vysielaciu stanicu, tak ju budú používať všetci. Ale dohodnúť sa medzi slovenskými operátormi je ľahšie povedať, ako to urobiť. Hmm. Takže zatiaľ si osobne myslím, že ostaneme pri tom pokrytí buď fabrík, kde to má význam, alebo veľkých miest. 4G sieť je osobne si myslím dostatočne rýchla na to, čo bežný človek potrebuje. Chce si pozrieť video? OK, pozrie. Ale nepotrebuje mať na sebe okuliare pre virtuálnu realitu, aby v 8K rozlíšení sledoval futbalový zápas pri 5G pripojení, ale niektorí ľudia to vyžadujú, ale ja osobne celkom nie. Veľmi rád sa s vami stretávam, ale občas ma vystrašíte. Zuckerbergerovo metaverzum vo mne vyvoláva vážne obavy. Čo je to? Facebook zmenil svoj názov na Meta. Taký by som povedal paralelný každá svet. Každá nová meta dobre metie. Áno, každá nová. Je to krásny názov, no ide o to, že vznikne taký virtuálny svet. To znamená, že vy viete odísť do svojho skutočného sveta a dostať sa do nejakého virtuálneho, kde urobíte, ja neviem, virtuálnu dovolenku spolu so stratenými kuframi a s implantovanými zážitkami z daného výletu tak, že keď sa vrátite naspäť, tak máte taký pocit, ako keby ste tam naozaj boli. A toto by malo platiť vo všetkom. Pri práci, pri zábave a podobne. V mojom detstve nebolo veľa atrakcií, ale taká legendárna atrakcia bývala zrkadlové blúdisko. Starí rodičia rozprávali, že boli vo Viedne a v Budapešti a ako tam blúdili a takmer sa nedostali von. Lenže do Bratislavy chodili dvakrát ročne akýsi Česi a tí postavili to zrkadlové blúdisko tak amatérsky. Nemali dosť zrkadiel, takže ten chodníček, po ktorom sa išlo, ten nebol vyložený. Ak ste chceli zažiť niečo zvláštne, nesmeli ste sa pozerať pod nohy. Nie je to náhodou tak aj s tým metaverzom? Je to určite tak, pretože vy si musíte nasadiť nejaké okuliare pre virtuálnu realitu a pohybovať sa v nich a no, skúšal som to mnohokrát, naozaj sa niekedy dostanete tak, že keď si ich dáte dole potom, tak sa chvíľku, pár sekúnd sa preberáte, že ste na obyčajnom mieste a ešte pred pár sekundami ste boli na krásnom mieste. Plné zážitkov a plné akčných vecí so zvukom a so všetkým množím. Ale vy proste, keď si to uvedomíte, že máte na sebe čosi, tak viete prísť na to, že počkaj, toto není skutočná realita. Neviem to zažívať naplno.
V minulom rozhovore sme sa rozprávali o mladých youtuberoch. Vtedy boli 15 roční, čiže dnes majú 17-18. Čo je s nimi? Stále sú youtuberi, ale stále operujú na konkurenčnejšom trhu, pretože ten svet YouTube je dneska plný. Zrýchlil sa. Ľudia, mladé deti už nechcú byť smetiarom, kozmonautom, to už nie. Už tu byť youtuberom. To je taká vysnívaná pozícia, pretože ono to vyzerá inak, ako je to v realite. Vy ukazujete takú tú krajšiu stránku, skorej zaujímavejšiu stránku. Na tých YouTubeových videách potom vidno to, že máte najdrahšie autá na svete, že zažívate tie najzaujímavejšie okamihy, a to neustále okolo seba. A potom tí ostatní vám ako keby závidia, že vy žijete v takomto paralelnom svete. A potom to vidno aj napríklad v tých diskusiách. Neviem, či máte tú skúsenosť, ale ja o tom mám skúsenosť, že v diskusiách to je ako keby ste sa pozerali na svoje nedostatky cez zväčšovaciu lupu. Keď som sa s vami rozprával o tých youtuberských vstupoch, tak som to začal sledovať a zistil som, že strašne sa skracujú, že 3 minúty, to je minulosť, to bolo nekonečno. Že dnes majú úspech pár sekundové nápady a moja hlava to nestíha, alebo, a to si hovoríme len medzi sebou, sú to blbosti. Blbosti sú tam samozrejme. A musí to byť naozaj veľmi krátke, lebo 3 minúty, keď niekto vidí, že to má to video, bude mať 3 minúty, tak toľko času nemá. To nikdy v živote sa nedá nájsť tak veľa času, aby sa mohol niečomu venovať. Ono to vidno aj, keď sa pozriete na vysielania komerčných televízií. Oni v takých tých ranných show, trebárs, tam tie vstupy sú čoraz kratšie. Pretože ľudia chcú veľa informácií, nechcú do hĺbky až tak ísť, len tak pekne po povrchu, ale aby to bolo tak veľa a stále, aby to bolo také dynamické. A toto sa prejavuje na YouTube, na TikToku, to je dneska populárna sieť, kde naozaj sú veľmi krátke tie videá. Povedzme, že tých 60 sekúnd je tak maximum. Čo sa zmenilo sú počítačové hry. Ja som skončil pri Perskom princovi, keď ma prinútil vyskočiť z obrazovky a už som nečakal, kam dopadnem. A v SimCity som si postavil mesto, vytvoril som si avatara, to som zaviedol do pivárne, objednal som mu pivo a keď mu ho doniesli, tak som to vypol a tam už sedí 15 rokov na pive. Počítačové hry sú sofistikovanejšie. Dnes je to veľký zárobkový priemysel a hráči starnú s nimi, sú bohatší a sú ochotnejší investovať. Čo je ten trend teraz? Typický hráč nemá 18 rokov, ktorý zháňa od rodičov peniaze. Typický hráč dneska je 40-45 ročný človek, ktorý má dostatok peňazí na to, aby si on kúpil svoju výbavu a je ochotný v tomto prípade investovať. Na rozdiel od počítača alebo zariadenia, ktoré si kupujete pre prácu, tak tam začnete rozmýšľať, že nejakých 100 eur dole nahovorím niekoho, aby som to nejako vybavil, niekoho poznám a podobne. Ale v prípade herných zariadení sa nešetrí. Tam sa rozbehnete, tam pliešky fungujú a bižutéria, to musí svietiť, to musí hrať, to musí mať super výkon, to musí mať super chladenie, to je veľká vec, že ventilátor v podobe orlieho krídla alebo sovieho krídla, no proste nejaké také veci som už dneska počul od firiem, čo naozaj funguje, ale sú to také maličké jemné vylepšenia, ale na ľudí to funguje. Tam není obmedzenie na rozpočet, tam sa proste ľudia rozbehnú. Áno, ale dokázali vytvoriť jeden samostatný svet, ktorý žije svojim životom, svojimi pravidlami. Tam sú turnaje, má to svojich divákov, má to svojich komentátorov. Ako vyzerá ten svet? Bol som na takom predstavení v poľských Katoviciach, e-sport sa to zvykne volať, a to má takú istú atmosféru, ako dneska, keď prídete na fotbal, alebo na niečo podobné. Sú tam ovácie, sú tam mexické vlny, je tam pozbudzovanie, je tam online vysielanie cez špeciálnu sociálnu sieť. Hlavní predstavitelia, tí hráči, sú celebrity. Pre nich celebrity takí, ako to býva vo filmoch, alebo teda v nejakom zábavnom priemysle. Jednoducho to je naozaj, ako ste povedali, ten samostatný svet, ktorý je ohromne bohatý. Naozaj jeden z najbohatších trhov.
keď vás nikto nevidí, ešte si zahráte? Zahrám si. Musím udržiavať tú svoju mladickú časť života, takže zahrám si, ale mám rád, ako ste aj vypovedali, tie strategické hry, že nejak to nie je to celkom o tom strieľaní, ale budujete si nejaké mesto, alebo nie. No proste dávate tam trocha rozumu, tak tomu sa mi viacej pozdáva ako nejaké plošinovky, ale proste nejaké strieľačky. Veľká téma dneška a trošku aj chulostivá sú elektromobily. Vy o nich veľa viete a často ich testujete. Už sú dospelé? Keby som to povedal, že dospelosť je treba z 18 rokov, predtým, keď sme sa rozprávali, tak to bolo niekde okolo 9-10, tak dneska je to tak, že 12-13. Už sa to dá používať, aj infraštruktúra medzi tým trocha dospela na Slovensku. Už sa dá ísť dokonca aj južnou trasou do Košíc z Bratislavy, čo predtým nebolo mysliteľné. Ale stále je to také, že to máte ako keď máte mobil. Vždycky máte takú tendenciu, potreboval by som si to nabiť, čo keď náhodou nebudem mať elektrickú energiu, čo potom vlastne ja urobím. Teraz je to tiež o tom akurát, že vy potrebujete tú nabíjačku, dostať sa k niečomu, vám nepomôže elektrická zásuvka 230 V, to môžete zapnúť to auto, ale ak je to čisto elektrické auto, tak by ste museli čakať 23, možno 30 hodín, aby ste z nuly na 100% nabili. Nikto nebude čakať 30 hodín a u niekoho v záhrade a nabíjať si svoj elektromobil, to proste takto nefunguje. Takže bude hľadať rýchlo nabíjačku. Rýchlo nabíjačka je vec, ktorá vám nabije z 10 na 80, lebo to je najefektívnejšie, tak to hovoriť, treba za 30 minút. To sa už dá. Obyčajne sú tie nabíjačky umiestnené tak, že môžete zároveň ísť do nejakého obchodu alebo dať si niečo na jedenie. To sa už dá, akurát, že je to poriadne drahé. Prídete na to, že aj pri dnešných cenách zlatý benzín. Pokiaľ nemáte dobrú zmluvu s tým poskytovateľom tých nabíjačiek. Nabíjačiek je viacero poskytovateľov, vy by ste potrebovali so všetkými potom mať dobré zmluvy, čo by zasa nevyšlo až tak celkom dobre, takže aj tu existuje tzv. Roaming, ako my máme v mobilnom telefóne, že môžete aj na konkurenčnej sieti nabíjať v rámci jednej, tzv. Národný roaming sa to volá, v rámci jedného poskytovateľa. Takže už sa to tak začína tak vyrovnávať, že sa to dá reálne použiť, ale v každom prípade vy potrebujete mať pravidelné platby pre niektorého z tých poskytovateľov, tých rýchlo nabíjačiek, aby sa vám to oplatilo. Vy tvrdíte, že budúcnosť je vo vodíku. Tak. A od vás som sa dozvedel, že existuje zelený vodík a šedý vodík. Tak. V čom je problém so zeleným vodíkom? Zelený vodík strašne veľa stojí, ale je pre zelený vytvorený ekologicky, preto zelený. Môžeme vyrobiť vodík zo zemného plynu, ale to sme veľa toho ako nevyriešili, pretože ten zemný plyn jednak bude drahší a jednak to nie je ekologické, ale je to veľmi lacné. Zelený vodík sa vyrába z vody a na to treba strašne veľa elektrické energie. Elektrolízou. Treba na to vytvoriť nejaký veľký podnik a podobne. Minister hospodárstva, teda v dobe, keď robíme tento rozhovor, tak je ministrom hospodárstva, tak ten je veľký presadzovateľ vodíkového pohonu. Bol som aj v Dubaji na Expo a tam to bolo, my sme tam vlastne boli prezentovaní ako vodíková veľmoc. Tam to tak pôsobilo v Dubaji. Videl som vodíkové auto, bol som vo vodíkovom autobuse. To asi hovoril nejaký podvodík. Ono to naozaj reálne existuje, akurát to nie je charakteristika našej krajiny, ale keď sa veľmi dobre pozriete, tak nájdete, že naozaj ten vodíkový autobus bol vodíkový autobus vyrobený na Slovensku. To vodíkové auto nebolo schopné pohonu v tej dobe, pretože bolo prezentované vo vnútri, ale nenájdete ho tak, že vidíte teraz na ulicu a nájdete zaparkovaných 4 vodíkové auta vedľa seba. To je zatiaľ proste len vízia toho. A kde si môžem kúpiť zelený vodík? Tam prídem a poviem, dobrý deň, koľko sa toho kupuje? No v mojom prípade to bolo tak, keď som testoval vodíkové auto, ktoré sú na Slovensku, teda 3 zatiaľ, čo ja viem, tak v mojom prípade to bolo viedenské letisko. Takže ste spojení na to, že pôjdete natankovať do Viedne. Existujú tzv. Mobilné čerpačky. To nie je ani tak nabíjanie, to je čerpanie. Aj na Slovensku vy musíte vedieť, že kde sa nachádza táto čerpačka a ísť si tam potom načerpať. No zatiaľ je to teda taká, je to spojené s takým veľkým dobrodružstvom, tak by som to povedal. Vy ste dlhoročný expert na kybernetickú bezpečnosť. Prečo si ľudia nedajú poradiť?
Nechcú si dať poradiť. Radi snívajú. To znamená, dostanú nejaký mail, že kto si zdedil, a teda, že zdedili od nejakého svojho strýka, ktorého v živote nevideli, 1 000 000 eur, ale treba len zadať nejaké údaje na to, aby ste, maličké údaje, na to, aby ste sa dostali k takýmto veciam, a tie maličké údaje sú čísla vašej platobnej karty. Keď vás poprosím, skúsite povedať takú prvú pomoc, keď sa to človeku stane? Neskrývať to. Musíte hovoriť o tomto probléme, musíte kontaktovať svoju banku, musíte im povedať, OK, asi som urobil chybu, teda určite som urobil chybu, toto sa stalo, viete mi pomôcť? Ešte dosť veľa prípadov je zachrániteľný, pretože peniaze sú pripravené na odchod, ale ešte neodišli. V tejto dobe sa to dá ešte zariadiť. Jednoducho nemôžete hrať mŕtvého chrobáka, že sa to nejako vyrieši. Nevyrieši. Prídete o peniaze, nič nebudete mať, hrdina nebudete. Takže treba sa priznať. V Číne predstavili konverzačnú robotku, ktorá mala v sebe umelú inteligenciu. Volala sa Shaois. Bola priateľská, vľúdna, ale aj sarkastická, ironická, taká spontánna. Absolvovala 30 miliard rozhovorov so 100 miliónmi ľudí. Priemerný používateľ s ňou konverzoval 60 krát za mesiac. Moja kamarátka začala vo vedeckom výskume používať počítač s umelou inteligenciou, ktorá bola obdarená ženským hlasom, a zistila, že tá umelá inteligencia jej odporuje. Zdalo sa jej, že sa správa nadradene a bola takzvané námudro. A tak ju vypla. Posťažovala sa kolegyni a tá jej neverila. Tak išli k tomu počítaču za plito a tá kolegyňa sa pustila do tej umelej inteligencie trošku ostrejšie. A ten hlas sa začal vypytovať. Prečo si podraždená? Prečo ma chceš pomýliť? Prečo ma urážaš? A tak ju vypli a výskum úspešne pokračuje. Ja som sa rozhodol, že si s umelou inteligenciou nikdy nezačnem, ale spýtam sa prirodzenej novinárskej inteligencie. O čom sa budeme rozprávať o 3 roky? Ten príklad, čo ste hovorili o tom Shaois, ono to je dokonca aj na Slovensku už. Dneska, keď zavoláte do jednej zo slovenských bank, tak ani neprídete na to, že sa nebavíte so živým človekom. Tam je... Nikdy som si to nemyslel, aj keď tam bol živý človek. ona vám odpovedá tak, že dokonca ju viete aj vidieť. Odpovedá vám tak, aby to bolo také profesionálne. Nevie na všetko odpovedať, ale keď nevie, tak povie, spojím vás s mojim kolegom, čo znamená, že prejdete na niekoho iného, ale jednoducho to vidno, že tá umelá inteligencia hodne narastá a viete jej dať charakter. Viete naozaj do tej umelej inteligencie povedať, bude premúdrelá, alebo bude profesionálna, alebo bude taká, alebo onaká. Dúfam, že sa budete o 3 roky znova rozprávať s Ondrejom Mackom. Z rozhovorov s vami a z múdrych kníh už tuším, ako bude vyzerať maloobchod, ako bude vyzerať školstvo, zdravotníctvo. Ale jedna dôležitá otázka. Čo bude v budúcnosti s nami hlúpimi? No, nechcem to takto povedať, ale väčšina ľudí má taký bežnú inteligentnú výbavu a na nich sa hrá, pretože oni tvoria podstatu ľudí. To znamená, že tí bežní ľudia musia dostať pocit, že áno, toto je presne na mňa orientované. Toto je tá úroveň vzdelania, ktorú som nadobudol, a táto postačuje na to. Je to aj pre blbých. Je to aj pre blbých. Ale nechcel som to takto povedať nejako, no ale skutočne. Takže aj na nás sa myslí. Tak. Ďakujem za rozhovor. Mojím hosťom bol novinár a sprievodca budúcnosťou Ondrej Macko. Ďakujem pekne a znova prídem bez toho robotického nejakého napodobenia. V kapse máš kapesník, ktorý...